Poďte so mnou pripraviť takéto skvelé raňajky, alebo teda brunch, ktorý sa hodí na úplne každú príležitosť. Mojej maminy kamoška mala meniny, tak som im to takto pripravila. Začala som lievancami, ja používam túto proteínovú palacinkovú zmes Vilgainu, dá sa použiť aj na wafle, je to úplne rýchle a ľahké. Je to určite lepšia a zdravšia alternatíva ako teda lievance klasické a zalieva sa to vodou, takže naozaj vám to zabere úplne málo času. Ja som ešte pridala ceylonskú škoricu a inak na Vilgain vám momentálne platí zľava do konca týždňa s kódom Sofia. Na panvicu som si dala tento olivový olej v spreji, ja ho používam úplne na všetko a potom som už robila lievance, inak vôbec sa nemusíte bať, ľahko sa to otáča a nelepí sa to. Chcela som potom pripraviť aj niečo slané a nedávno som bola na branči u Dianky a robila mi takéto chlebíky so smotanovou nátierkou, prošutom, polným šalátom a enciánom. Takže som sa inšpirovala a inak každému to veľmi chutilo. Potom som spravila citronádu, mala som odšťavený citrón, pridala som tam nakrájaný citrón, mätu a zaliala som to vodou. Ja som mala už strašne dlho uložený recept na tento citrónový dezert, takže som si ho deň vopred pripravila a dnes som ho už iba dozdobovala čučorietkami a mätou. Je to v podstate taký smotanovo-vanilkovo-citrónový krém v citróne. Potom som už iba všetko ukladala na stôl a k tým lievancom som dala Vilgain arašidové maslo so slaným karamelom a môj obľúbený orieškový topping v prichutí škoricová maslová sušienka. Našla som v obchode aj takéto krásne slámky s citrónikmi a podľa mňa sa to tam úplne hodilo. A ešte na lievance som pripravila biely grécky jogurt zmiešaný s javorovým sirupom. Keď už som tam mala uložené všetko tak, ako som chcela, tak som ešte na stôl dala taniere, príbory, no a k tým citrónom som dala takéto krásne zlaté lyžičky.